Divadelné predstavenia sa za posledné roky stali neoddeliteľnou súčasťou kultúrneho života nášho mesta. Aj mesiac marec je nabitý programom, ktorý Mestské divadlo Aktores chcelo zaujať ako dospelého, tak i detského diváka. Dôkazom toho, že si na divadlo zvykli aj tí najmenší, bolo vypredané predstavenie, s ktorým do Rožňavy zavítalo divadlo Clipperton z Banskej Bystrice. A keď dáme deti meno? Tak teda meno Popoluška. Divadelná sála praskala v nedeľné popoludnie vo Švíkoch. Hľadisko s 360 sedadlami sa zaplnilo takmer do posledného miesta. Deti si tu prišli pozrieť Popolušku, jednu z najkrajších rozprávok, bez ktorej si nevedia predstaviť Vianoce ani samotní herci Banskobystrického divadla Clipperton. Popolušku pozerám od malička každý rok povinne, vlastne celá rodina. Vždy sa na to teším a som rada, že teda sa to prenieslo aj na tie divadelné dosky. Tak ja sa takisto teším, je pravda. Rozprávky mám veľmi rád. A nie len túto Popolušku, ale všeobecne. Dej bol postavený na klasickej filmovej verzii. Príbeh, ako sa Popoluške vďaka trom zázračným orieškom podarí vymaniť spod príkazov a výmyslov macochy a nevlastnej sestry Dory, bol prepletený modernými a humornými prvkami. Počuj, čerčička, poď sem dole, dobre ti radím. Zapájame aj v rámci rozprávky aj decka do tejto rozprávky, aby sa viac zabavili, zasmiali a viac žili s tým príbehom. To bežne v televízii nie je asi. Sú tam interaktívne časti, deti sa zabávajú a aj pre nás je to vždy a vždy nové, pretože nikdy neviete, čo vám to dieťa odpovie. Deti boli veľmi zlaté a nám sa veľmi dobre hrálo, keďže deti reagovali, išli s nami, išli s príbehom, mali sme rovnocenného partnera a vtedy si myslím, že to má ten rozprávkový zmysel aj pre nás hercov, aj pre decka. Kto každý v tej rozprávke vystupoval? Popoluška, princa, macocha, Dora. Čo sa ti tak najviac páčilo? Keď išla na bál. Že ten koniec. Popoluška. Popoluška. Aj si poznala túto rozprávku už z televízie? Áno. Mne sa páči tiež Popoluška a Snehulienka. To sú tvoje dve najobľúbenejšie rozprávky. Áno. A táto dnešná bola tiež taká pekná, ako tá, ktorú si videla už v televízii? Áno. Mne sa viac páčila tá v televízii, lebo bola menej vtipná a ako... Chodíš pravidelne na rozprávky? No, tak zvyknem chodiť niekedy. Okrem zážitku si deti odniesli z divadla aj ďalšie podpisy od hercov, ktorými sa zapojili do cyklu Cesta za rozprávkami. Ten Mestské divadlo Aktores vyhodnotí už tradične na konci roka. Marec je mesiac kníh a v dnešnej ankete sme sa vás pýtali, aký máte vy vzťah ku knihám. Mne sú knihy najdrahšie, aniel zlatý. Viete prečo? No? Lebo v knihách je rozum. Všetko, čo viem v hlave a mám, za 73 rokov presne mám z kníh. A knihy milujem. Ja mám pekný vzťah k knihám, ja rád čítam. Áno, ako často čítate? Každodenne. Aký štýl, aký žáner? Tak dobrodružstvo najviac. Že podľa vás je dôležité čítať? Podľa mňa, hej. To aj ukľudňuje človeka, aj naladu. Ja sa viacej venujem časopisom ako knihám. Takže časopisy veľmi často čítam. A čo vás najviac zaujíma, keď čítate v časopisoch? Tak aj politika ma zaujíma, ako sa žije, naša cenová relácia. A to je všetko. Nečítavam. Prečo? Tak, čo, ja radšej časopisy a také veci. Čítame novely, román, podľa toho, že v škole aké knihy čítame. Prečo je dôležité čítať? Rozvíja si svoju zásobu,
niektorí ľudia, ktorí majú inú národnosť, sa vedia lepšie uplatniť. Čítam. A aký žáner? Sci-fi. A ako často čítaš? Každý týždeň. To je taký oddych pre mňa, relax, prečítať knihu. Ja osobne veľmi rada čítam, veľmi mám rada knihy, hlavne také romantické. A že mesiac knihy, tak aj s deťmi, ja som učiteľkou materskej školy, a s deťmi sa chystáme do knižnice, do gomerskej knižnice. A ja si myslím, že kniha je najlepší priateľ pre človeka. Už tento štvrtok sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra predstavia Cigánski diabli. Čertovsky dobrú muziku si budete môcť vypočuť od 19. hodiny. Vstupné v predpredaji je 8 eur, v deň koncertu 10 eur. V nedeľu 3. apríla sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra predstaví folklórny súbor Železiar. Jeho vystúpenie začne o 18. hodine a vstupné je 7 eur. V piatok 15. apríla sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra opäť predstaví írska tanečnica Catherine Gallagher so svojou show. Vstupné je 19 eur. Vstupenky na jednotlivé podujatia si môžete kúpiť v pokladni divadla v utorok a v piatok medzi 11. a 15. hodinou, hodinu pred predstavením, alebo si ich môžete rezervovať denne aj telefonicky na telefónnom čísle 0905 756 919. Mesto Rožňava a agentúra Exkluziva pozývajú na galakoncert známej českej speváčky Márie Rotrovej, ktorý sa bude konať 28. apríla o 19. hodine v športovej hale v Rožňave. Vstupné je 13 eur a lístky si môžete zakúpiť v predajni nábytku Domus alebo na e-mailovej adrese erik.hrivnak@zoznam.sk. Ak správne odpoviete na otázku, aké životné jubileum oslavuje speváčka v tomto roku, venujeme vám dva lístky na tento koncert. Správne odpovede posielajte na naše adresy Televízne štúdio Šaferíkova 29 Rožňava alebo rvtv@rvtv.sk do 18. apríla. Prvá rožňavská akciová spoločnosť ponúka v objekte obchodno-kultúrneho centra niekoľko priestorov na prenájom. Viac informácií získate na telefónnom čísle 0905 471 882. V piatok 25. marca o 11. hodine sa v priestoroch Gemerskej knižnice v Rožňave skutoční beseda s úspešným slovenským spisovateľom Jozefom Banášom. Vypočuť si ju môžete aj v priamom prenose na internete. V rámci Týždňa slovenských knižníc vás Gemerská knižnica Pavla Dobšinského v Rožňave pozýva na tieto podujatia. V pondelok 28. marca budú pozvaní hostia hovoriť o svojej obľúbenej knihe. Diskusia so študentmi bude prebiehať od 8.15 do 13. hodiny a vypočuť si ju budete môcť aj online na internete. V poobednejších hodinách od 14. do 16. bude pre verejnosť pripravená hudobná ochutnávka 70. a 80. rokov. V utorok 29. marca o 16.30 sa uskutoční stretnutie s cestovateľom so šéfredaktorom časopisu Cestovateľ. Aj túto besedu si budete môcť vypočuť online na stránke knižnice. V stredu 30. marca o 16.30 sa môžete dozvedieť viac o jaskyniach slovenského krasu. Hovoriť o prírodnom dedičstve bude Jaroslav Stankovič. Vo štvrtok 31. marca od 8. do 13. hodiny sa bude konať literárny zemepis Túry do literatúry. Celotýžňový program vyvrcholí v piatok 1. apríla nocou s Andersenom.